Pre tých, čo už investujú, tak moje odporúčanie je nikdy nezabúdať na infláciu a každý rok si navýšiť tú mesačnú investíciu o tú infláciu. To je niečo, čo ľudia nemajú, nechcú mať, ale mali by byť trpezliví, obzvlášť v investovaní. A keď niekto začína investovať, nech začne čím skôr. To je, myslím, že rada asi od všetkých, ale čím skôr a čo najviac. Pre tých, čo už investujú, tak moje odporúčanie je nikdy nezabúdať na infláciu a každý rok si navýšiť tú mesačnú investíciu o tú infláciu. Len si to hoďte niekedy do tej kalkulačky zloženého úročenia a uvidíte ten brutálny rozdiel v tom, keď si každý rok tú mesačnú splátku, tú mesačnú investíciu navýšite povedzme o 3%. Každý rok. Nikoho to nikdy nezabije. Platy aj tak vedia rásť, hej? A keď si to navýšim len o 3% každý rok, tak tá suma, ten rozdiel je extrémny. A to sú také malé kroky, ktorými si človek dokáže oveľa viac prilepšiť neskôr.